Ahojte, vítajte pri najnovšom videu Rock Chick Look, na ktorý som oslovil modelku Vicky, ktorá má správnu rokovú dušu. A Vicky už si môžete pamätať zo staršieho videa svadobného, na ktoré si môžete prekliknúť tu vyššie. Hydratovať pokožku pred začatím líčenia je veľmi dôležité. Na pleť som naniesol MAC Strobe Cream v odtieni Peach Light a pod očí Bioderma Contour Sensi Bio Gel. Líčenie očí začínam horným viečkom, na ktoré nanesiem až po obočie MAC Paint Pot Prolong Wear tieň v odtieni Soft Ochre alebo Okre, asi správnejšie. A potom druhý takýto tieň v odtieni Groundwork, ktorý nanesiem na pohybovú časť viečka a roztením do stratenia do tohto tieňu. Tieto Prolong Wear tiene z MACu sú veľmi dobré, sú naozaj dlhotrvácne, takže ak máte typ viečka, na ktorom nič nevydrží alebo sa vám zlievajú tiene do záhybov, tak môžu byť veľmi dobré aj samostatne, aj ako podklad pod iné púdrové tiene. Na tieto krémové tiene teraz začnem nanášať tiene púdrové. Použijem MAC Navy Times 9i Palette. Najprv pod obočie svetlejší odtieň, potom stredný tmavo sivý na celé pohybové viečko a roztieňujem do stratená do Groundwork hnedého tieňa. Ďalším krokom je L'Oréal Paris Superline linka, ktorú nanesiem pri línii Rias a spravím takú hrubšiu linku, ktorú si následne potom zafixujem neskôr aj tmavým tieňom. Tmavším tieňom z MAC paletky, ktorú sme použili predtým, si vytieňujem trošku do výšky oblúk oka. Tým blendovacím štecom potom tieto tiene zjednotím a prepojím do stratená a tu už nanášam najtmavší tieň z paletky pozdĺž rias na linku. Ak chcete, aby tieň, ktorý nanesiete na viečko, bol extra výrazný, tak ho naneste pomocou prsta, ktorým ho naklepkáte na očné viečko, prípadne pod neho ešte dáte bázu. Ja som v tomto prípade použil MAC Extra Dimension Eyeshadow v odtieni Evening Grey. Následne si opäť blendovacím štecom trošku tiene na vonkajšom kútiku zjednotím a rozmažem do stratená. Popadané tiene spod očí som si očistil vlhčenými obrúskami a následne som začal farebnými korektormi neutralizovať nedostatky. Zelený korektor som použil na začervenania na pleti a ružový korektor som použil na kruhy pod očami. Oba korektory sú od značky Art Deco. Farebných korektorov sa netreba báť. Treba však zvoliť ten vhodný, ktorý naozaj potrebujete. Ono totiž, keď použijete raz veľmi silne krycí make-up, ktorý vám prekryje všetko, tak nepotrebujete farebný korektor. Ak však ten make-up postupne počas dňa a na tvári nejako bledne, stráca sa a spod neho vám tie nedostatky vykúkajú, tak si pod neho ten korektor dáte a je to taký malý zázrak, ktorý naozaj pomôže pre dlhotrvácnosť. A na rade make-up. Najprv som si skúsil odtieň, ktorý mi sedí v pleti. Vybral som si od značky NARS Matte Skin v odtieni Alaska. Zapracoval štecom do celej pokožky, zatlačením a roztieňoval do stratená potom aj po krku. Tento typ make-upu má veľmi príjemnú kryciu schopnosť, strednú až vysokú kryciu a je vhodný pre pleť, ktorá sa zvykne počas dňa mastiť. Je príjemne zmatňujúci, napriek tomu pleť nepôsobí tak zabetónovane a neprirodzene, ale pôsobí krásne sviežo. Ako tekutý korektor pod očí som použil zase môj obľúbený z Bronx a je to Boosting Hydrating Concealer v odtieni Beige, ktorý som naniesol pod očí a ešte som ho zapracoval do pokožky, do stratená a následne som trošku rozotral ešte na bradu.
Vďaka vplyvu sociálnych sietí a teda hlavne Instagramu si veľa žien dáva tento korektor nie len pod oči, ale nanáša si ho do takého trojuholníka popri nose až dolu. Je to efekt, ktorý je možno pekný na fotografiu alebo teda na silné presvietenie, a to je vlastne prípad aj keď sa natáčia takéto videá. Avšak keď idete bežne von a chcete si kruhy zneutralizovať, tak tým, že si presvetlíte plochu aj pod kruhami, tak vlastne dosiahnete žiadny správny efekt. Ale kruhy budete mať naďalej výrazné, akorát budú svetlejšie, prekryté korektorom. Keď chcete, aby ich vidieť nebolo, tak tú svetlejšiu farbu nanášate len v rámci toho kruhu, nie pod neho. Následne po zapracovaní make-upu a korektoru na pleť som tvár fixoval, použil som od Max Factor Cream Puff Puder v odtieni 50 a to je Natural a zapracoval som ho po celej pleti, aby som ešte trošku presvetlil ten make-up a zjednotil ho. A na rade je konturovanie líčka, rozjasňovač. Mojou najobľúbenejšou paletkou je Art Deco Most Wanted Contouring Palette, ktorá je veľmi príjemne púdrová a dobre sa s ňou pracuje. Je v dvoch odtieňoch, teda sú dve paletky, jedna je Cool a druhá je Warm. A v tomto prípade sme použili Cool, ktorá má chladnejšie podtóny, a použili tento tmavý tieň na vykonturovanie lícnych kostí a trošku zemenie na čele. NYX Sweet Cheeks Blush Palette je paletka, ktorú mám veľmi rád, použil som ju na líčka, zmiešal som si dva odtiene, jeden je matný, je taký jasný, svieži broskyňovo lososový a druhý má v sebe trošku odleskov a už je skôr taký fialovkastý a spolu vytvoruje veľmi pekný taký svieži efekt. Vnútorný kútik očí som zo spodu prejasnil rozjasňovačom z Art Deco paletky. Spodnú líniu očí som podmaloval tieňom konturovacím tiež z Art Deco paletky. Následne som naniesol Pupatru Ice Kohl Pencil na vnútornú líniu oka a zo spodu trošku zaostil popri myhalniciach. Pencil brushom som si tmavým sivým tieňom, ktorý som použil aj na vrchnú líniu, rozmazal túto ceruzku dostratená a prepojil aj s vrchnou časťou oka. Na rade je maskara. V tomto looku som sa rozhodol nepoužiť umelé riasy a použil som Sephora a Cinescope maskaru, ktorú som naniesol aj na spodné riasy, aj sa snažil čo najviac zahustiť a zatočiť vrchné riasy. Ak ešte špirála nie je na myhalnici suchá, ľahko sa stane, že sa otlačí na vrchnom viečku. Tak počkajte, kým zaschne a potom bátovou tyčinkou jemne odstraňte. Jeden z posledných krokov je obočie. Pre tento look som sa rozhodol spraviť len také jemnejšie, prirodzenejšie. Prečesal som si ho kefkou a následne zo Zoeva Graphic Brows a v odtieni Arsenic som si snažil vykresliť chlopky, zahustiť, vyplniť takto jej obočie. A môžem ísť na pery. Na tie som sa veľmi tešil, vykynkli naozaj krásne, plné a tešil som sa hlavne preto, že som išiel použiť CT červený rúž. Je od Jeffree Star Velour Liquid Lipstick odtieň Red Room. Tento rúž patrí medzi dlhotrvácne produkty a všetko dlhotrvácne veľmi rýchlo schne, takže s ním musíte dlhšie pracovať a snažiť sa, kým sa dopracujete k tomu výsledku, ktorý naozaj chcete. Po zaschnutí rúžu som si na stretpier naklepkal rozjasňovač rovnaký, ktorý som naniesol aj na vnútorný kútik oka z Art Deco paletky. A toto je finálny Rock Cheek look a úžasná Vicky. Verím, že sa vám páčil aj takýto výraznejší look, kľudne si ho môžete dovoliť na nejaký koncert, keď pôjdete, alebo na nejaký večerok. Netreba sa báť ani niečoho sitejšieho, výraznejšieho. A prosím, šerujte, lajkujte, followujte
A ak máte nápad na nejakú dobrú tému a na nejaké líčenia, ktoré by ste radi videli, tak píšte do komentov pod videom. Ďakujem, ahojte.